Energia. Vitalita. Zdravie. Spokojný život. Jód je životne dôležitý pre náš organizmus. Je vhodný pre tehotné a dojčiace ženy a pre zdravý mentálny vývin dieťaťa už počas tehotenstva. Predchádza problémom so štítnou žľazou, rieši únavový syndróm, pomáha pri trávení, prispieva k celkovej vitalite a duševnému zdraviu. Viac informácií na www.jodaqua.sk. Jodaqua. Vo vašej obľúbenej lekárni alebo v našom partnerskom e-shope www.mysalon.sk. Energia, vitalita, zdravie, spokojný život.